mne je, či zima je, či leto. Nepozerám sa na správy, ktoré práve hýbu svetom. Je to vekom, asi neviem, možno snáď. Práve preto cítim sa byť wow, šťastie je to depo. Nejsem nesmrteľný, nebudem tu navždy. Nemám liek na dlhý vek a nemám návod na to, jak žiť. Neviem ti poradiť, čo robiť, aby si šťastný bol. Nemám recept na to, ako nemať prázdny stôl. Proste žijem každý deň, ako by mal byť posledný. A čo sa mňa netýka, do toho sa nestarám. A vždy, keď príde čierny deň, tak vyťahujem prostredný. Není čo nerozdýcham, takže nepýtaj sa, jak Takže v prvom rade by som chcel vás tu všetkých privítať, vážení hostia, milá rodina, známi priatelia a náš drahý Nikolás. Napriek tomu, že začíname trošku neskoro, ale nevadí, chcem vám poďakovať za vašu účasť, že ste prijali naše pozvanie, aj napriek niektorým pracovným príležitostiam, že vlastne ste sa nemohli dostaviť, že ste to nejako vyšpekulovali v práci, že ste cestovali dlho, známi takisto, hej, že ste proste medzi ľuďmi, ktorých nepoznáte, ale poznáte mňa, poznáte moju manželku a ste sa vlastne dostavili. Už aj som zabudol, čo som chcel povedať po tom všetkom, už aj ani neviem, čo mám povedať, čo som mal všetko pripravené, ale jedna veľká vďaka vám patrí, že ste došli a že ste tu. Takže ďakujem vám zo srdca, ja a moja manželka. Ďalej, náš syn Nikolás slávi dneska 18 rokov. Samozrejme, že už všetci ste si mohli všimnúť, že už nie je malé dieťa a aj my určitý čas už vieme, že už to nie je malý chlapec. Takže dnešný deň sláviš 18 rokov. Stávaš sa dospelým človekom, kde v tej dospelosti prichádza aj určitá povinnosť, zodpovednosť a určité kroky životné, ktoré urobíš. Hej, už to nie je tak, ako to bolo doteraz, že my rodičia sme rozhodovali za teba, že sme boli pri tebe, že sme spolu boli stále s tebou, ale už za pár hodín vlastne budeš dospelákom, dospelým človekom. Čo by som ti tak asi povedal? Veľa vecí v živote už máš odo mňa a veľa vecí si dostal. Samozrejme, že nastupuje krutá realita života, ktorá je nemilostivá a nemilostivá. Pomaly sa to rozradujú. Ja si myslím, že tie skúšky života ešte budeš ich mať viacej v živote a že prídu v tvojom živote a že budeš ich vedieť zvládať tak, ako som ťa to učil, ako som ťa pripravil na ten život a aby si proste išiel do toho života. Čaká ťa ešte jedna veľká skúška a to je budúci rok tvoja maturita. Hej? Tomu sa hovorí, že skúška dospelosti. Áno, presne. Ďakujem, Peter. To je taká veľká skúška tvoja životná. A potom ja si myslím, že ďalšie štúdium, ktoré si my s tvojou mamou prajeme. Nemôžeme ti už stále len kázať, môžeme ti len poradiť ako rodičia, odporučiť niečo a môžeme ti v tom živote pomôcť. Ale nezabúdaj na to, že vždy tu máš pomocnú ruku od tých rodičov po celý tvoj život. Takže ešte raz, Nikolás, ja ti prajem s mamou všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia od milého Pána Boha, veľa lásky, ako sa povie, veľa bohatstva, ale pre mňa to nemá až taký veľký význam. Ja s tvojou mamou chceme, aby si bol hlavne dobrým a pokorným človekom. To je to najdôležitejšie v živote, čo musíš mať v sebe. Takže, ďakujem. Ešte sestra. Milý brače, dnes oslavuješ svoj dôležitý deň. Za pár hodín je z teba dospelý muž. A ja ti chcem poprieť do života všetko dobré, aby si sa vždy rozhodol s rozumom a nie podľa toho, čo ti povedia druhí. A aby si zvládol všetky prekážky v živote, ktoré ťa čakajú. Ľúbim ťa, všetko najlepšie. Takže keď máme na nete, ja vás poprosím, aby sa všetci postavili a spravíme si jedno živil spoločné. Živio,
Nikolasovi pogratulovali a teda samozrejme my vám niečo pekné aj k tomu zahráme. Takže vám si nejakú peknú poslednú kytku. Nemám všetko, ale mi nič nechýba, pretože všetko podstatné už dávno mám. Pedály tam, kde mám podlahu a stále voľne dýcham, preto všetko ostatné si zober, ti to dám. Šitá na mieru, sedíš mi tak veru, utkaná zo siete, čo chytá v tablete, vždy plná vervie, ak moje nervy je, že oveľa viac veľdiel v nej je standing ovácie. Na ceste životom zo školy do práce ide a splním tvoje sny, no to až ráno, keď sa zobudíš. A pokiaľ si doteraz neverila, no tak uvidíš. Cítim to tak, že asi ja nemyslím na prachy. Žije život bohatý, má všetky jeho znaky. Myslím tým, že ja a ty máme aj ducha nad tým. Všetko, čo k tomu patrí a všetko, čo je za tým. Nemám všetko, ani nechcem, vieš čo, ale mám čo chcem. No a na to mám svedkov a na dnešné stredko som sa vybral bez toho, aby bol stres, či uspokojím niekoho. Nemám všetko, ale mi nič nechýba, pretože všetko podstatné už dávno mám. Pedály tam, kde mám podlahu a stále voľne dýcham, preto všetko ostatné si zober, ti to dám. Tak, kľud, že mám to rád, plus mám na to aj chuť, ak máš to rád, skús. No a keď sa ti to ľúbi, tak to kúp. No a keď sa nedá kúpiť, tak ju ľúb. No a keď ťa nelúbi, tak je to húd. No a keď je drovo v lese, tak ho rúb. Nevadí, že nemám všetko, ale mi nič nechýba, pretože všetko podstatné už dávno mám. Pedály tam, kde mám podlahu a stále voľne dýcham, preto všetko ostatné si zober, ti to dám. Nemám všetko, ale oslavujem len preto, lebo mám to, čo potrebujem. A za to aj 100 ráz ďakujem a polovicu z toho aj tak rozdávam kedykoľvek. Tak mi teda prepáč, ale na tú stretávku som sa vybral bez toho, aby som mal stres. Či nájdem slova zase raz a znova, či uspokojím niekoho si veľký hviezd. Cítim to tak. No a ešte by som vás poprosil všetkých, tak ako na naše tradície kážu, slovenské aj naše, začne sa podávať jedlo. U nás v rodine je takým zvykom, že pred jedlom sa zvykneme pomodliť. Samozrejme, každý podľa vlastného uvaženia a presvedčenia, tak by som vás poprosil, keby sme to spoločne nejako zvládli. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu i smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého.
Ďakujem vám. Mám chuť na malé pivko a tým mi začína noc. V baru počujem hudbu, to potrebujem tiež. Pivo, moje palivo, to hovorí za všetko. Keď hudba hrá naplno, žen la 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 la. Na každej chvíle a
Když se tu ty moje
Máme večer po ulici, není teplo ani zima. A je to rána v Sešvalici, i vy to děláme vína. Žilo to okolo deváté, slze to po několikáté. Tušíte, jak se člověk vidí, když to alkohol znásilní. Jaba! Sa-la-la-la-la-la, sa-la-la-la-la-la, sa-la-la-la-la-la-la, Máš to proslikom nevěří.
šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Nikolás. I veľa šťastia, zdravia.
Ai, la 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 la,